hovorím, už prestaňte tárať, už špeciálne prokurátore, už je teraz zrušené, tak už prestaňme sa k tomu vrácať, žiadne postihy za to nehrozia, pretože to bolo vysvetlené. To nie je žiadna svätá krava, ktorú teraz musíme všetci chrániť kvôli vášmu svätému Lipšicovi. Mladá, perspektívna a sociálne cítiaca osobnosť slovenskej politiky Katarína Rot Nevedialová je ukážkou, že aj europoslankyňa môže mať svoj názor bez akejkoľvek progresívnej propagandy. Prílišný aktivizmus je škodlivý. Treba viac zdravého rozumu do rozhodovania a počúvať občanov. Aktivisti so sojovými latečkami nás nezachránia. Vyjadrila sa europoslankyňa kandidujúca opäť do Európarlamentu. Ste predčasom povedali, že Únia je výborný projekt, ale sú tam momentálne nesprávni ľudia. Takže čo s tým? No, treba tých ľudí vymeniť. Dobrý príkladov sú napríklad slovenskí europoslanci. Ja si nemyslím, že náš štát by mali reprezentovať ľudia, ktorí na náš vlastný štát kidajú, alebo teda nás ohovárajú a rozprávajú, aký sme tu, neviem aký, pretože oni sú nespokojní, že nevyhrali voľby. To treba jasne povedať, ale takisto aj vedenie Európskej komisie podľa mňa treba zmeniť. Pani Ursula von der Leyen nie je dobrá predsednička komisie. Ona často vystupuje s nejakým názorom, ktorý nemá vlastne posvetený tými členskými štátmi. Veľmi dobrým príkladom bola práve vojna na Ukrajine, keď ona dávala vyjadrenia, sľubovala napríklad členstvo Ukrajiny v Európskej únii, pričom o tom rozhodujú práve premiéry. A tu je dôležité to právo veta. Európska únia, ktorá v roku 1950 tou Schumannovou deklaráciou vznikla ako na myšlienke mieru, sa dnes za tú myšlienku hanbí. A nikto v únii, nikto v Bruseli nerozpráva o tom, že poďme hovoriť o nejakom mierovom rokovaní, poďme sa snažiť posadiť tie dve strany za jeden stôl, aby sa nejakým spôsobom vyriešila celá vojna na Ukrajine, alebo respektíve nejak tlačíme na to, aby prestali bojovať. To, čo robíme napríklad v Izraeli, kde sme už nezochotní povedať, že prestante sa zabíjať, nestrieľajte, poďte rokovať, tak po dvoch rokoch vojny na Ukrajine nie sme schopní povedať toto isté Ukrajincom a Rusom, že poďte, urobíme vám ten priestor, my sme ten mierový projekt. A má to ďalšiu rovinu, že Európska únia ako mierový projekt, ale všeobecne ako projekt, ktorý môže robiť len to, čo mu členské štáty dovolia, nemá povolené ani obstarávať zbranie, ani kupovať zbranie, ani robiť takúto politiku, pretože v tých zmluvách je to vyslovne zakázané a máte presne napísané, ktoré oblasti môžete robiť. A na to, aby sme to obišli, tak Európska únia si vlastné pravidlá obchádza vytvorením mierového nástroja, čo je oxymoron, z ktorého nakupuje zbrania a posiela na Ukrajinu. Ale my nemusíme byť súčasťou takéhoto rozhodnutia. My chceme robiť práve tú mierovú politiku. My vnímame tú Európsku úniu ako mierový projekt a nechceme posielať zbranie do vojny. My chceme naozaj, aby prestali bojovať a začali rokovať. My po 20 rokoch stále sme na 85% napríklad podpory pre farmárov, čo nám sľubovali, že bude všetko v poriadku. Že dnes po 20 rokoch stále iba 85%. Že aby sme naozaj vyrovnávali tie rozdiely. Keď hovoríme o napríklad eurofondoch, tak áno, že aby sme naozaj mali z nich ten prospekt, ktorý treba. Keď hovoríme o právnom štáte a o dodržiavaní pravidiel, tak nebať sa hovoriť o tom, že áno, že aj tie médiá, ale napríklad aj tie mimovládky tie pravidlá musia dodržiavať. Pretože keď chcete napríklad fondy alebo peniaze z Európskej únie, tak každý vie, kto robil niekedy nejaký projekt, čo všetko musíte vydokladovať a ako musíte informovať, na čo ste peniaze použili. Ale sú mimovládky, sú napríklad médiá, ktoré nemusia odhalovať informácie, a hlavne tie mimovládky nemusia hovoriť, na čo tie peniaze míňajú. Prečo si myslíte, že je takýto trend v Európe, že sa tie politické reprezentácie alebo politika ako taká tak odtrha od tej reality, by som povedal. Pretože naozaj tie veci, ktoré ste hovorili, sú nezrealizovateľné a každý to na prvý pohľad vidí. A na rozdiel teda od napríklad vedenia Európskej komisie. Každý nie. Pretože máme aj v európskej politike a bohužiaľ aj v komisii, ale tam je to trochu iný dôvod. V prvom rade v politike európskej pri rozhodovaní máme prílišný aktivizmus. Nemáme zdravý rozum, nemáme racionálnych ľudí, ktorí rozhodujú, máme aktivistov. Ale títo ľudia nemajú skúsenosť v politike. Politika je povolanie, politika je práca. A ako práca ju treba aj vnímať, treba sa ňou pripravovať, treba vlastne sa snažiť pochopiť, ako funguje a nemať iba tú jednu tému aktivisticky, ale naozaj sa snažiť rozumieť aj ostatným. A bohužiaľ to sa nedeje. A preto sa nám stáva, že rozhodnutia, ktoré sú aj príjmané, sú často také aktivistické, také populárne, bombastické. A v Európskej komisii, ale tam je ešte trošku väčší problém, pretože tá je jediná, ktorá môže navrhovať zákony v Európskej únii. Tam sú ľudia, ktorí žijú v bruselskej bubline príliš dlho. A bohužiaľ ovládajú to úradníci, ktorí sú tam dekády niektorí a ktorí tak uverili tomu. A keby ste išli do Bruselu a napríklad pracovali v inštitúcii, tak je to
Je to naozaj svet sám o sebe. Je to proste, ste zavretí v nejakej budove alebo v nejakom okruhu asi 1 km štvorcového, kde ste vlastne 24 hodín denne, kde máte všetko, čistiareň, jete tam, chodíte tam cvičiť, trávite tam aj voľný čas a trávite tam veľkú časť dňa aj svojou prácou. A teraz tí ľudia sú tam z rôznych krajín a on to tak celé naberá takú špirálu, že vie vás to pohltiť, ak nerobíte to, čo napríklad robím ja, že nechodíte často domov a nechodíte do regiónov a nerozprávate sa s bežnými ľuďmi. A aký je naozaj život a čo by naozaj oni chceli. A tam tí ľudia sa tak proste žijú ten svoj život a sa tak rozprávajú. Oni tak vytvárajú ako keby tie podľa nich správne hodnoty pre Európsku úniu. A oni potom ovplyvňujú a vlastne oni tvoria ako keby ten prvý základ tých dokumentov a toho práva. A tí poslanci by práve preto nemali byť aktivisti, mali by to byť tí politici, ktorí vidia ten zdravý rozum a tie dopady a vedeli to správne upraviť, aby to naozaj bolo prospešné pre každého. Ale to sa nie vždy deje a je to veľmi ťažký súboj. My stále hovoríme o práci, my stále hovoríme o sociálnych podmienkach pracujúcich, my stále hovoríme o minimálnej mzde, o zvyšovaní, o dôležitosti dôstojného života pre ľudí. A oni hovoria o právach sexuálnych menšín, hovoria o zelenej ekonomike alebo o zelených veciach, čiže je úplne iný mentálny svet. Prijímame zákony a nariadenia, ktoré sú viac a viac extrémne, ktoré viac a viac ovplyvňujú našich ľudí, viac a viac ovplyvňujú podnikanie a život v Európskej únii, ale nemyslíme na dopady. Napríklad na Slovensku je podmienkou každého zákona dopadová štúdia na štátny rozpočet a takisto na sektory hospodárstva a tak ďalej. Vždy to tam musíte vyčísliť alebo musíte napísať, aký to bude mať dopad a na ktoré sektory to bude mať aký dopad. A v prípade európskych zákonov sa niečo takéto nerobí. Čiže my vlastne schválime nejakú bombastickú zmenu a vlastne ani nevieme, čo tá zmena môže priniesť. A nemyslím to, že máme hovoriť o európskom rozpočte, ale hovoriť o tom, aké to bude mať dopady napríklad na hospodárstvo, na ľudí, čo všetko to zmení. Všetci chceme všetko čisté, ale naozaj tie veci, ktoré príjmame, sú stále viac a viac rýchlejšie. A treba to spomaliť, treba sa zamyslieť nad tými dopadmi, nepríjmať ďalšie rozhodnutia, ako ešte sme nesplnili ani plány na roku 2030 a 2035, čo sa týka nejakého Green Dealu a toho, že čo chceme. A už máme plány na 2050, ktoré sú oveľa extrémnejšie. Poďme radšej hovoriť o spomalení tohto všetkého, poďme hovoriť o tom, aby ľudia využívali to, čo majú, poďme hovoriť o tom, že ako menej spotrebovať, ako napríklad jesť ovocie zeleninu, ktorú pestujeme a nedovážame avokádo z Mexika, pretože je to populárne, je to sexy na obrázky na Instagrame, ale to avokádo stále sa nepestuje u nás a stále musí prejsť polovicu sveta. A tí, ktorí najviac rozprávajú o tej zelenej dohode a o tých zelených veciach, sú práve tí, ktorí to sojové latečko v ruke a ten avokadový chlebík a budú tam proste pozovať, že ako je to skvelé, ale pritom sami robia obrovskú uhlíkovú stopu tým, čo jedia a ako sa správajú. No. Čiže nad tým sa treba trošku viacej zamyslieť. To sú slova pána Poláka. Ste teda proruská koalícia. Dobre, fanatizmus priamo prenose. Ten fanatizmus máme aj v priestoroch Európskeho parlamentu a my už s tou pomocou Ukrajine to naozaj všetci tuto preháňame. Dnes sme mali diskusiu v Európskom parlamente o zaberaní ruských aktív a vlastníctva ruskej vlády, ktorý je v európskych bankách, ako to zabrať, kde pán Borrell povedal, že my vlastne na to nemáme právo. Medzinárodné právo to vylučuje, ale musíme byť kreatívne a inovatívne a vymyslieť, ako môžeme tieto aktíva použiť a ich vlastne nejakým spôsobom speňažiť. A tieto peniaze pošleme Ukrajine a pošleme 90% z týchto peňazí na nákup zbraní. Neviem, kde ich chceme kúpiť, keďže my sami ich nemáme. Čiže ja sa na nejakom čiernom trhu v Afrike nakúpime, pošleme ich Ukrajincom. A že vlastne a ešte povedal, že 10% pôjde na nejakú rekonštrukciu a že my vlastne ako Európska únia, prvýkrát to povedal nahlas, my vlastne nemôžeme nakupovať zbranie. Čo ja tvrdím dlhodobo a všetci sa tu tvárili, že to je úplne v poriadku s európskym právom, tak on dneska povedal, že my vlastne zbranie nakupovať nemôžeme. Tak sme si vytvorili, tak aby sme obišli tieto naše pravidlá a vlastne európske právo, tak sme si vytvorili mierový nástroj a cez tento môžeme nakupovať. Čiže toto je momentálne situácia, v akom fanatizme sa my nachádzame a treba sa ukludniť. Dobre. Treba tlačiť na mier ešte a nerobiť nezmysly. Napríklad pri otváraní tejto schôdze sme chceli hovoriť o prerušení konferencie konzervatívnej strany v Bruseli, chceli sme hovoriť o ďalších témach, ale tuto iní kolegovia navrhli napríklad liberáli z Európskeho parlamentu, že hovoríme o právach LGBT v Ghane, pretože to bola prioritná rozprava, ktorú navrhla frakcia liberálov, čiže tak toto nakoniec dopadlo. Tak my nechceme alebo nemôžeme z nejakého dôvodu ako krajina prijať migrantov a my sme ani neboli pre tých ľudí z Blízkeho východu, Severnej Afriky ani cieľovkou, tak my môžeme prispieť ako krajina inak. Znamená, že môžeme napríklad poslať ľudí na hranice, policajtov, vojakov, môžeme poslať nejakých humanitárnych pracovníkov, môžeme pomôcť nejakým takýmto iným spôsobom alebo v tých
tretích krajinách pomáhať riešiť konflikty. Z tej flexibilne vznikla povinná solidarita, že buď teda príjmeme migranta, alebo teda nejakého človeka, ktorý príde na naše územie, alebo zaplatíme peniaze. A s týmto my absolútne nesúhlasíme. Čiže my sme presadzovali ten pojem flexibility práve v tomto. Samozrejme, to, čo sme mi hovorili už 10 rokov dozadu, je, že máme chrániť vonkajšie hranice. To sa do toho migračného paktu aj dostalo, že potrebujeme viac podporiť Frontex, ochranu vonkajších hraníc, riešenie problému v tretích krajinách, to tam je, čiže to je ako keby tá časť, s ktorou my súhlasíme, ale našim problémom je presne tá povinná solidarita. Ďalšia časť, ktorá je dôležitá a ktorá je dobrá v tom pakte takisto, je napríklad kontrola tých ľudí na hraniciach. Že my im budeme teda odoberať nejaké údaje, budeme ich kontrolovať, budeme si preverovať, kto naozaj prichádza na naše územie, pretože to je to, čo my 10 rokov hovoríme a dnes Európska únia to vníma, že to je naozaj akoby správne. A v tomto celom je možno zaujímavý aj taký kontext Vyšegradskej štvorky, kde sa to niektorí snažia rozbíjať túto skupinu. Ale vidíme, že aj po prijatí tohto paktu napríklad Poľsko a Maďarsko pripravujú spoločne nejaké riešenie, ako zamedziť, aby Európska komisia mohla takým spôsobom určiť členským štátom, ako je to prijaté vlastne v tomto návrhu, že bude určovať Európska komisia a aparát byrokratov, že koľko ktorá krajina má prijať. Čiže toto je tiež naša výhrada a vidíme, že tie krajiny sa dokážu nakoniec aj na takomto nejakom poli dohodnúť a ísť nejakým spoločným spôsobom. A myslím si, že to je správne. To je tá suverenita. No, po 20 rokoch sme na nejakých 85%, čo sa týka nejakých dotácií na plochu pre poľnohospodára voči západnej Európe a to je z môjho pohľadu nedostatočné a máte pravdu v tom, že nie sme tam, kde by sme chceli byť a že stále nás vníma ako nejaké nové členské štáty a podobne. Preto by sme mohli sa viac nad tým zamyslieť, ako im urobiť väčšiu úľavu a ako vlastne tým poľnohospodárom, ktorí prinášajú ten chlieb na stôl, čo najviac pomôcť. Čiže dotácie sú jedna vec, druhá vec je naozaj tá legislatíva, ktorú by sme nemuseli prijímať možno až tak nezmyselne občas a až tak príliš zeleno, ale zamyslieť sa nad tým, že musia to nejakí ľudia v konečnom dôsledku plniť tie naše. Pán Hojsík, už prestaňte tárať, už špeciálne prokurátore už je teraz zrušené, tak už prestaňme sa k tomu vrácať. Žiadne postihy za to nehrozia, pretože to bolo vysvetlené. To nie je žiadna svätá krava, ktorú teraz musíme všetci chrániť kvôli vášmu svätému Lipšicovi. Proste je to nejaké rozhodnutie krajiny. A dobre ste povedali jednu vetu, že Slovensko má právo robiť si zákony, aké chce. Najkrajšie na tom je, že vy upozorňujete na veci, ktoré ešte ani na Slovensku nie sú. Ako bol ten právny štát a špeciálna prokurátora, ktorá ešte ani nebola zrušená. Žiadna diskusia ešte nebola ukončená, ale vy už ste to vykrikovali, ako to obmedzí Slovensku republiku. Vo štvrtok budete zase rozprávať hlúposti, ako zmeníme médiá na Slovensku. A toto zanášanie slovenského diskurzu a tejto diskusie politickej opozície na Slovensku na európsku úroveň je pre mňa absolútne neakceptovateľné, je to nechutné a nemá sa to takto proste robiť, lebo to zo Slovensku nepriniesie nič dobré. A čo čakáme, že sa stane, že Európsky parlament povie, že ten Robert Fico je zlý a teraz čo? To príde niekto z Bruselu a teraz ho vyťahne z toho paláca a povie, že a ty už nebudeš premiér Slovenskej republiky? Nie, to sa nestane. Stane sa to, že budeme mať ďalší bod čierny, keď budeme vyjednávať ďalšie programové obdobie pre Slovensku republiku, ďalšie eurofondy, ďalšie veci, ktoré Slovensko bude potrebovať, ale budeme mať tie čierne body, že aha, ale vy ste tuto boli spomenutí, že ste není dobrí, takže nebudete mať takú dobrú východiskovú pozíciu. Toto je to, čo vy spôsobujete týmito vecami, ktoré tu robíte. To proste je očierňovanie Slovenskej republiky. Ako náhle nejaká krajina príde s takýmto návrhom a diskutuje sa o nej na pôde Európskeho parlamentu a tá diskusia vo štvrtok nebude príjemná, určite bude hnusná, bude padať veľa škaredých rečí a takto zase dopadne, ako to dopadlo naposledy. Tak proste tým vy očierňujete Slovensko, robíte Slovensku zlé meno. To je jedno, kto je premiér Slovenska. Keď sa vám nepáči premiér Slovenska, tak ste mali presvedčiť viacej voličov, ktorí mali voliť strany, ktoré reprezentujete a mohli ste mať vládu na Slovensku vy. Bohužiaľ pre vás vyhral Robert Fico, vyhral Smer a máme premiéra, ktorý mal nejaké názory, ktoré prezentoval pred svojimi voličmi a tí voliči za ním stoja. To, čo hovorí aj Slovenská republika, aj vláda, je, že my potrebujeme migráciu riadiť. A my sme to hovorili aj pred tými 10 rokmi, keď to celé začalo. Stále sme hovorili vlastne konštantne ten istý názor, že my musíme predsa kontrolovať hranice, musíme vedieť, kto prichádza do Európskej únie. Musíme posilniť tieto hranice, nemôžeme mať otvorené vráta. Teraz si návrhy, ktoré máme aj my v Európskom parlamente a budeme, myslím, v stredu alebo vo štvrtok o nich hlasovať, je to niekoľko dokumentov. Slovensko sa nepáči nakoniec tie finálne znenie týchto vecí, týchto dokumentov ako takých, ani v rade sme ich nepodporili, čiže buď sme sa zdržali alebo sme boli proti týmto návrhom, pretože stále obsahujú tie doložky, ktoré hovoria o nútenej finančnom vyrovnaní, ak migrantov nepríjmeme, ktorí nám povedia ako nejakú kvotu. Čiže toto je niečo, čo my považujeme za nesprávne. Chceme vedieť, kto je ten človek, ktorý prichádza, čiže chceme mať naozaj skontrolovaného človeka, aby mal všetky dokumenty, aby neprišiel iba povedal, že ja som odtiaľ, pretože som vojnový utečenec a neviete nejakým spôsobom skontrolovať, dokázať a vedieť jeho pôvod. Každopádne si musíme uvedomiť, že medveď je stále zviera a my musíme chrániť v prvom rade ľudí a verím, že keď bude ten
návrh nejakým spôsobom prezentovaný aj na pôde Bruselu, respektíve v tej komunikácii s Európskou komisiou, tak bude taký, aby vyhovoval samozrejme medzinárodným štandardom, ale hlavne v prvom rade musíme chrániť ľudí. Ja sama som napríklad stretnutie s medveďom zažila v meste Vysoké Tatrie, keď sme sedeli vonku a zrazu sa pri nás rozbehli medvede. Je to naozaj nepríjemný pocit. A nehovoriac o tom, že ako bolo povedané pred chvíľočkou, že stále sa nám množia rôzne útoky, strety s medveďom. Proste treba riešiť to, že máme tú populáciu naozaj pravdepodobne príliš extrémnu a ja neviem teda, čo myslí konkrétne PS alebo teda pán Hojsík tým to prevenciou, lebo jedna vec je robiť nejakú prevenciu a rozprávať ľuďom, že majú chodiť s pišťalkami alebo niečím, ale druhá vec je zase samozrejme, že ak je medveď premnožený, tak jednoducho nemôže byť premnožený, tak musíme to nejako riešiť. Tak buď ho navezieme a odvezieme niekam, kde medvede nemajú, alebo jednoducho dáme odstrel nejakého počtu týchto zvier. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.